Šárka Rácová. Divožienka z Uhrovca, ktorá rada zabáva všetkých naokolo. Celá ulica ma počuje, že som doma. Vie, že život nie je iba medlízať, preto drie ako kôň. Som taká hlava aj krk rodiny. Obetavo sa stará o svojho chorého manžela. Výhrou mu chce pomôcť, aby sa mal lepšie. Musí to byť úžasný pocit, že vyhrať. Bude na farme táto odvážna žena pre všetkých svetlým príkladom. Nová farma už čoskoro iba na Markíze. Pôjde o všetko.